20 eur sa toho dá kúpiť veľmi veľa a obyčajne má manželka vyšla na nákup do potravín, ak niečo ona zabudla pri nákupoch. Viem, že za 20 obyčajne, alebo vo veľkej miere väčšinou ten nákup nepresahuje 20 eur, čiže viem, že za 20 eur toho potravín kúpim dosť. Manželka ma zatiaľ nikdy neposlala kupovať napríklad mäso, to viem, že je z potravín jedna z tých drahších položiek, ale pokiaľ nakupujem chlieb, maslo, minerálku, mlieko, takéto tie základné veci, tak viem, že 20 eur mi bez problémov vždy stačí, ešte mi veľa vydajú. Keď idem na nákup, tak ako som už povedal, väčšinou je to preto, že manželka ma touto zodpovednou úlohou poverí, alebo inak povedané, dá mi to príkazom. V tom prípade si samozrejme radšej na listoček napíšem, čo mám kúpiť, aby som to zvládol. Poviem to úplne otvorene, jedna z mojich najväčších nerestí, aké mám, je fajčenie. To je úplne prvé asi, čoho by som sa, či už by som mal alebo nemal vyžiť z minimálnej mzdy, mal by som sa toho vzdať. To by bolo určite to úplne prvé. Môžem to tam povedať? Lebo je to pravda. V prvom rade by som sa spýtal manželky, čo nutne potrebuje naša rodina, kde nás Petra tlačí. A keby mi nejaké korunky navyše ešte zvýšili, tak určite by som ich veľmi rád použil, poukázal alebo dal tam, kde to ľudia potrebujú oveľa viac. A tých vecí je veľa. Či vo farnosti, na charitu a podobne.